It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Hot air balloon, I could go to space. With the air, like I don't care, baby, fly away. Because Príjemný dobrý deň, milí jubilanti. Je to neuveriteľné, 15 rokov, to už je taká puberta. Ja som si pre vás pripravil takú maličkosť, nemusíte tlieskať, nech ma aj počuť. Ja som si pre vás pripravil takú maličkosť, že ja spolu s našim výborným publikom, ktoré tu máme, vám zaspievame tak, ako sa patrí. Dobre, ste pripravení? 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milý Vánok. Happy birthday to you. Ja viem, že po anglicky moc nespievate, ale na toto sme sa zmohli. Majte sa pekne, dovidenia, držíme vám palce. clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Prajem folklórnemu súboru Vánok k ich 15. výročiu veľa šťastia, veľa super vystúpení, veľa radosti, nech vám to krásne spieva a super tancuje a nech máte aspoň 3-krát toľko. Všetko dobré, Ivana Christová. Milí mladí kamaráti z detského folklórneho súboru Vánok, k 15. narodeninám vášho súboru vám prajem, aby vás nikdy neopúšťala radosť z toho, čo robíte, aby vás to stále naplňalo, aby ste neľutovali ten pot, ktorý občas musíte zanechať v kostýmoch a nech sa ten pot premení na úspech u publika, potlesk od nás, divákov a možno tak trošku aj na vďaku nás ostatných, ktorí sa tešíme, že ešte stále existujú mladí ľudia, ktorí chcú zachovávať naše tradície, nášho milovaného Slovenska. Tak vám prajem ešte raz všetko dobré, buďte šťastní, pekní a na záver veľká ľudová múdrosť. Pamätajte si, v zdravom tele zdraví. Juch! Pozdravujeme Detský folklórny súbor Vánok. Ahoj. Ahoj. Ahojte decká, ja som Vixo z kapely Hex a prajem vám všetko dobré k vášmu výročiu. Nech ste ľahké ako Vánok, nech sa vám darí stále viac a viac. No a chalani z Hexu vás pozdravujú tiež. Ahojte. Milý folklórny súbor Vánok, my sa tu nakrúcame aj z Mini, pretože by sme vám chceli spoločne popriať všetko najlepšie k vašim 15. narodeninám. Mini takisto. Dopočuli sme sa, že ste za tých 15 rokov, mnohí, čo ste tam teda chodili, úžasne tancovali. Niektorí menej úžasne, ale dôležité je, že tancovali s radosťou. A chceme vám zapriať, aby ste aj naďalej robili toľko radosti iným s tancom a aby ste si to hlavne využívali, pretože nejde o to, či niekde zvíťazíte alebo sa umiestnite, ale hlavne, aby ste sa do života tešili. Takže nech vám Vánok veje ešte ďalších veľa rokov. Vám želáme spoločne, takže Mini a povedz moje meno, ja som ťa predstavila. Tak nič, tak Mini a Adam. Ahojte, všetko dobré. Aby to bolo štýlové, tak mám Vánok vo vlasoch, takže Vánku, prajem k 15. narodinám všetko dobré. Prajem. Ahoj, my sme Junior a Marcel. Ahoj, Vánok, srdečne vás pozdravujeme. Ja mám rád každý jeden folklórny súbor plesní a tancov, tak aj k vášmu výročiu vám želám len a len to najlepšie. Aby ste aj naďalej ponožky s čižiem opierali v kúte, v šatniach. Majú onuce. Onuce, aby ste tam teda to mali tak, ako máte mať a nech vám to hrá a tancuje. A nech sa vám darí, hop, čiri, hopa, všetko najlepšie, Vánok. Ahojte, chcela by som vám k vášmu 15. výročiu poprieť všetko najlepšie. Hlavne veľa radosti ešte, chuti, nech vás to baví, nech vám to krásne spieva a tancuje. Detskému folklórnemu súboru Vánok z Kapušian želám 15. výročiu všetko najlepšie. No ne. Pondelok doma nebude, hej! Pri mikrofóne Jožo Ráš. Dovolujem si zaželať súboru Vánok veľa úspechov. Ahojte. Ahojte, to je Vašo Patejlo k vášmu krásnemu 15. výročiu, to znamená k 15. výročiu súboru Vánok. Vám prajem všetko najlepšie,
veľa zdravia, veľa šťastia a veľa úspechov. Ahoj, tu je Jano Balaža z skupiny Elán. Súboru Vánok prajem všetko najlepšie, ich narodeninám a veľa úspechov do budúcnosti. Ahoj. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Milý súbor Vánok, chcel by som vám všetkým zaželať hlavne všetko najlepšie k 15. výročiu vášho vzniku a chcel by som vám zapriať, aby ste si to užívali. Aby ste si užívali každý jeden tréning, každé jedno vystúpenie, každý jeden deň, čo spolu fungujete, lebo to budú spomienky, ktoré vám nikto nezoberie. Aby sa vám darilo, aby ste boli zdraví a aby z toho vánku bol časom v dobrom zmysle poriadny uragán, ktorý to roztočí na slovenskej tanečnej scéne. No a keďže ste zo z veľkých Kapušian a ja sa tak trochu snažím imitovať východňarčinu, aj keď mi povedali, že pán Skrucaný vy ho utoríte východňarsky jak maďar-slovenský, tak by som vám aspoň všetkým chcel zaželať jednu jedinú vec, okrem zdravia, že ktorým chceš. Tfuj, tfuj, tfuj. Milý Vanek, z celého srdca všetko najlepšie ku vašim 15. narodeninom. Ja som pre vás vymýšľal jeden neskutočný darček, perfektný originál, priamo od profesionálov. Sme vám venovali naše staré, už nefunkčné služobné vozidlo. Akože originál sme vám ho chceli odovzdať, ale potom sme zistili, že vy máte ešte len 15 roky. Ešte len 15 roky. To znamená, že ešte 3 ročky musíte počkať. O 3 roky, jak budete mať 18, už budete mať vodičáky, tá vám Ujo a Andrej Bíčan také auto, alebo možno aj autobus osobne venuje. Ja ho poznám, hej, vážne. A už by som rád zoznámil so s vami, bože, vraj ste neskutočne talentované tanečníci. Všetko najlepšie ku 15. narodeninom vám prajem ja i tote dobré ľudze tu. Vánok! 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 A cenu o to v kategórii tanec získava Vánok!